Moc si blízko, choď ďalej od neho. Na to robíš, aby si našiel to, čo sme robili minule, tú dlhú ruku. Pamätáš si to? Pamätáš si to? Tak to urob. Poď ďalej chod. Na čo tu zadnú nedáš? Nedáš celú. Želajú pekne bije a ty ju dáš polovične. No, to je ono. Menej chod dopredu s nohou. Veľa ide s nohou. Moc si blízko, moc si blízko.